S priateľom sme sa na výročí rozhodli ísť na výlet. Vybrali sme si krásnu chatu v Rakúskych horách, na ktorej sme sa stretli. Cesta tam trvá dlhšie, ale sú dva spôsoby, ako sa tam dostať. Jedna cesta je asi o 1,5 hodiny kratšia ako tá oficiálna, no je to na nej nebezpečné. Boli sme asi hodinu pred cieľom a už sa stmievalo, keď nám auto vyhodilo chybu motora. Mali by sme niekde zavolať a zastaviť odťahovku, povedal priateľ. Musíme však prísť niekde, kde je signál, nemám tu ani čiarku, dodal v zápätí. V diaľke bolo vidieť akési svetlo, tak sme sa rozhodli, že auto odstavíme na krajnici a pôjdeme tam. Možno tam budú nejakí ľudia. Keď sme sa tam priblížili, vyzeralo to ako malý penzión. Čo bolo zvláštne, keďže podľa mapy tam nemalo nič byť. Vošli sme dovnútra a zostali stať u starej recepcie. Zazvonila som na zvonček a čakali sme. O hodnú chvíľu neskôr sa tam objavil starý pán. Ako vám môžem pomôcť? Spýtal sa zastreným hlasom. Pokazilo sa nám auto a nemáme žiadny signál. Je tu nejaká možnosť, ako si od vás zavolať? Pán sa pousmial a zasmial sa. Znelo to celkom strašidelne, no bol milý. Tá vaša moderná doba, v ktorej nič nefunguje. Poďte, ukážem vám pevnú linku. Ja asi radšej počkam tu, povedala som priateľovi. Ostala som stať na recepcii. Keď som osamela, porozhľadla som sa. Penzión vyzeral byť starý, no veľmi útulný. Priateľ so starým pánom sa o chvíľu vrátili a povedali mi, že zavolali odťahovku. Prídu do 3/4 hodiny, máme na nich počkať. Chvíľu sme sa tam ešte rozprávali, než sme sa vydali naspäť k autu. Keď sme prišli, odťahová služba už na nás čakala. Vyzerali naozaj zmetení. Ako sa vám odtiaľ to podarilo zavolať, veď tu není signál? Z toho penziónu tam hore, odpovedala som. Už nefunguje celé roky, zasmial sa muž. Spoločne sme sa k nemu vybrali. A keď sme tam prišli tento raz, na miesto penziónu bola schátralá budova. Keď sme vošli dovnútra, vyzeralo to ako ruina. Naozaj sme volali odtiaľto, povedala som. Vôbec som tomu nechápala. Už z odťahovej služby sa na mňa pozrel a povedal: Viete, legenda hovorí, že penzión pomôže každému, kto to potrebuje. Možno je na tej poviedke naozaj niečo pravdy.